Členovia oboch dobrovoľných hasičských zborov z obce Vysoká nad Kysucou sa počas víkendu zapojili do náročného zásahu pri likvidácii rozsiahleho požiaru lesného porastu, ktorý vypukol v katastri obce Veľké Rovné a rozšíril sa do katastra obce Vysoká nad Kysucou. Na mieste zasahovali profesionálne jednotky hasičských a záchranných zborov Sturzovky, Čadce a Bytče, záchranná brigáda hasičského a záchranného zboru Žilina a dobrovoľné hasičské zbory Vysoká nad Kysucou, Horný Kelčov, Korňa, Podvysoká, Veľké Rovné a Štiavnik. Požiar bol ohlásený v sobotu 14. marca v popoludnejších hodinách. Na výjazd o 14:30 vyrazilo 10 členov z DHZ Vysoká nad Kysucou a 2 členovia z DHZ Horný Kelčov. Hasiči zasahovali v mimoriadne náročnom a ťažko dostupnom teréne. Spoločne s profesionálnymi jednotkami a dobrovoľnými zbormi sa podielali na likvidácii požiaru lesného porastu, ktorý zasiahol približne 12 hektárov územia. Zásah trval až do 21:50, kedy sa podarilo požiar lokalizovať a zabrániť jeho ďalšiemu šíreniu. Požiarovisko však bolo potrebné naďalej monitorovať a zabezpečiť jeho úplné dohasenie. Preto boli hasiči opätovne povolaní aj v nedeľu 15. marca o 7:30. Na miesto vyrazilo 7 členov z DHZ Vysoká nad Kysucou, ktorých úlohou bolo spolu s ostatnými jednotkami dohasiť lokálne horiace alebo tlejúce ohniská. Tento zásah trval približne do 12:30. Ani po návrate zo zásahu sa však práca dobrovoľných hasičov neskončila. V nedeľu o 14. hodine pokračoval deň spoločnou brigádou v garážach hasičskej zbrojnice. Po náročnom víkendovom zásahu bolo potrebné uviesť techniku opäť do plnej prevádzky schopnosti. Dobrovoľní hasiči opravovali poškodenú techniku, riešil sa defekt na štvorkolke a porucha otvárania dverí na zásahovom vozidle Iveco Daily. Zároveň umývali použité hasičské vozidlá, doplňali prevádzkové kvapaliny, čistili výzbroj a výstroj a upratovali priestory garáže. Náročný víkend tak ukázal nielen pripravenosť a obetavosť dobrovoľných hasičov, ale aj silného ducha hasičskej súdržnosti, vďaka ktorému sú hasičské jednotky schopné vzájomne spolupracovať a pomôcť tak pri ochrane života, zdravia aj prírody v regióne Kisúc.